Tento let... Nelietate? Ale lietam často. Áno, vidieť. Nie je ako ostatné. Jeden z cestujúcich sa nám vyhráža, že každých 20 minút zabije človeka, ak nedostane 150 miliónov dolárov. Merci! Tak nám už konečne povedzte, čo sa tu deje. Liam Neeson. Zemi! Musí čo najskôr zachrániť cestujúcich aj svoju povesť. Non-stop. V piatok o 22.45 na Jojke.